Už veľmi dlho som rozmýšľal nad tým, že chcem urobiť niečo veľké, čo zároveň pomôže a poteší. Niečo, s čím budú ľudia zaspávať a tešiť sa. A potom to prišlo. Svadba zadarmo. Dámy a páni, ako som vám slúbil, postupne budeme predstavovať každého jedného, ktorý podporil túto úžasnú súťaž. No a ako prvý je tu zástupca tohto úžasného priestoru Zemiansky dvor, Juraj. Juraj, ahoj. Ahoj. Mám pre teba také typické, možno veľmi očakávané otázky, ale predsa začneme tak možno tým, koľko kapacitne vie zhltnúť takýto krásny priestor, koľko tu viete mať ľudí na jednej svadbe alebo akcii. Optimálne na svadobnú hostinu do 150 hostí a pokiaľ ide o nejaký firemný event, tak do 1100. Paráda, alebo veľký exteriér, takže to je veľká výhoda. Dobre, moja druhá otázka je, na čo sa môžu mladomanželia tešiť? Dajme to možno, že celkovo, ale aj možno v rámci tej súťaže. Čiže na čo sa všetko môžu tešiť v tomto priestore? Na výborné jedlo, skvelú obsluhu, najlepšieho DJ v okolí. Ďakujem. A super barmana, ktorý sa o nich postará. Paráda. Veľmi podstatná otázka, ktorá každého zaujíma. Je tu možné parkovať, alebo je tu kapacitne vybavené parkovisko na to, aby sa hostia vedeli dopraviť vlastnými autami? Parkovisko máme pre 140 aut. Paráda. To je až normálne, že bezkonkurenčné, podľa mňa. OK. A posledná, zároveň veľmi tiež dôležitá otázka. Vedia sa tu hostia ubytovať v tomto priestore? Áno, máme 9 izieb, z nich je jedna svadobný apartmán a zvyšných 8 je pre ich hostí svadobných. V prípade potreby máme ďalšie zariadenie, ktoré nie je naše, ale je to do 3 km, kde sa dajú opäť hostia ubytovať. Paráda. Ja si myslím, že stručné, výstižné a áno, dámy a páni, toto je Zemiansky dvor, na toto sa môžete tešiť. Ďalším veľmi podstatným partnerom, dámy a páni, je zástupca firmy Fashion Sound, ktorý bude mať na starosti zvuk a osvetlenie, ale o tom sa pobavíme teraz pri prvej otázke. Na čo sa ľudia môžu z hľadiska zvuku a svetiel, alebo ako to možno inak pomenovať, tešiť na tejto špeciálnej svadbe? Čaute, najskôr sa predstavím, moje meno je Ondrej a teda ako si povedal Martin, že zastupujem firmu Fashion Sound. No, na čo sa ľudia môžu tešiť? Hlavne sa môžete tešiť na vizuálny zážitok na tejto svadbe, pretože svetlá niekto nevníma úplne, že wow, aké sú tu svetlá, ale aký je celkový ten zážitok a celkový vizuál tej svadby a tie svetlá počkrtnúť výzdobu, priestor a všetky tieto veci, takže tými svetlami sa dá dodať obrovský zážitok a dodá sa a vie sa meniť počas noci. Výzdobu nezmeníš, ale svetlá vieš zmeniť a vieš zmeniť atmosféru vlastne celej noci. OK, môžu sa ľudia tešiť na tejto špeciálnej svadbe, možno aj nejaké špeciálne efekty? Samozrejme, špeciálne efekty. Ja začnem možno nejakými lightovými vecami. Prvá vec je ambientné nasvietenie. To je to, ako priestor celý bude vyzerať. Potom sú ďalšie efekty, ktoré dodávajú atmosféru tomu celému. Svetlá by mali v prvom rade vystihovať atmosféru celej svadby. To, čo sa deje, keď sa papá, sala by mala byť nasvietená krásne na bielo, aby ľudia videli, čo papajú, ako to má naozaj reálnu farbu. Jasne. Ale teda potom by mali vystihovať aj to, že keď hráš a dáš nejakú žúrku a dáš dobré kolo, tak jednoducho tie svetlá musia vystihovať atmosféru. Keď je kľudné kolo slaďakové, tak to musí byť všetko ploužákové. Pokiaľ je tam drum and bass, badadan, tak jednoducho musí to tu celé blikať, skákať a musí tu byť žúrka. Takže toto je ďalšia vec a potom tie špeciálne efekty napríklad, ktoré pridajú tú emóciu a pridajú vlastne ten wow efekt tomu celému, sú napríklad studené iskry, ktoré sa dajú použiť pri prvom tanci alebo pri vstupe do sály, pri krájaní torty a pri rôznych takýchto príležitostiach a tam vlastne sa tie wow efekty zvyšujú tými pridanými efektami. Ďalší z nich je takzvaný tanec v oblakoch a to je plazivý dym na zemi, takže dajú sa popridávať tie efekty a môže to byť oveľa krajšie tá svadba, má to väčší efekt. OK. Dobre, toľko to sme zhrnuli tie efekty, to, čo vás čaká na tejto špeciálnej svadbe, ale teraz položím otázku, ktorá bude taká možno komplexnejšia. Keby to možno nepozerá zrovna nevesta, ktorá chce sa zapojiť do tejto súťaže, ale pozerá to hoci kto iný, či to je nevesta alebo ženích, prečo si majú práve vybrať firmu Fashion Sound? Čo môžu od nej očakávať a poď úplne sa vychvál, keď to treba. Nebudem sa úplne vychváľovať, poviem to bežne tak, ako to je. Jednoducho snažíme sa priniesť tým ľuďom zážitok a snažíme sa, aby to bolo vždy na mieru na každú svadbu. Nesnažíme sa priniesť veľké konštrukcie rampy ako na stage, ale snažíme sa, aby tá technika bola nenápadná, ale aby bol ten hlavný výsledný efekt krásny, aby to bolo celé načačkané, aby nebolo vidieť káble a aby ľudia mali z toho naozaj ten pravý zážitok, aby to bolo krásne.
Paráda. Nie je čo viac Stručne. dodať, proste stručne, výstižne, dámy a páni, na toto sa môžete tešiť. Bude to vysvietené, bude to hrať, bude to krásne, bude to dôstojné. Dámy a páni, toto bol Ondrej z Fashion Sound. Ďakujem, veľmi sa na to teším. Čaute, tešíme sa aj my. Priatelia, tretí veľmi dôležitý človek na tejto úžasnej svadbe bude samozrejme fotograf, a to konkrétne fotograf Vladko. A ja ti hneď poviem takú prvú otázku, respektíve spýtam sa takú prvú otázku, že je fotograf na svadbe dôležitý? A ja si myslím, že fotograf na svadbe je jednou z najdôležitejších osôb. A myslím si to preto, lebo je to asi najkrajší váš deň, alebo mal by byť jeden z najkrajších dní v vašom živote. A myslím si, že chcete, alebo chcú mať všetky spomienky a všetky zážitky zdokumentované. A myslím si, že fotka je taká, ktorej sa vieš vrátiť hocikedy, vieš si vybrať z toho albumu, ktorý je z tej celej svadby, tie svoje momenty, ktoré sú ti najviac blízke. A fotograf vie zachytiť krásne emócie na tej fotke, čiže myslím si, že fotograf je veľmi dôležitý na svadbe. OK. Dobre, tuto by som hneď nadviazal na takú druhú otázku, možno pre niekoho zaujímavú. Čiže nebude to úplne len o tejto svadbe, ale ja sa spýtam absolútne jednoducho, koľko sa venuješ foteniu, pretože my tu budeme ručiť samozrejme, že každý z nás bude veľký profesionál a ja to viem taktiež zaručiť, že tých ľudí, ktorých som vybral, sú profesionáli, ale možno pre takú zaujímavosť, koľko sa venuješ foteniu a možno koľko sa venuješ tým svadbám konkrétne. Tak foteniu sa venujem asi 15 rokov, tak profesionálne možno 12 a svadby robím určite 10, možno viac. OK, takže tá prax tam je. Určite. Takže tá prax tam je. No a tretia otázka je možno taká až zvláštna, ale v podstate veľmi dôležitá, pretože už sme zažili každý z nás možno nejaký obrad, kedy prší, kedy sa treba rýchlo sťahovať z toho priestoru. Takže opäť to bude možno niečo zaujímavé pre ľudí. Je technika náchylná, alebo máš nejaký plán B, keby si náhodou zmokol, alebo nemáš s tým nejaké výhrady, keby je obrad a hlása búrky? Tak technika je vždy náchylná, ale myslím si, že keď je fotograf profesionálny, tak má aj profesionálnu techniku, ktorá vydrží nejaký ten ľahký a trošku ľahkú spršku dažďovú, takže ja sa nebojím, možno vyrastiem. Takže foťák vydrží určite, žiadne burky sa nebojím práve, že. A mám rád také moodové fotky, aj som s jedným párom robil také portréty, keď nám v Bratislave začalo pršať a bolo to dosť cool. Dosť cool. Tak dámy a páni, toto bol fotograf Vlado, ďalší profesionál z tejto zaujímavej súťaže. No proste tešte sa, bude to geniálne. Dámy a páni, tí, ktorí ste narazili na toto video teraz, hovoríme o súťaži, ktorá momentálne prebieha na mojom YouTubeovom kanáli a je to svadba takmer zadarmo. Takže utekaj to skontrolovať, zapoj sa, pravidlá sú veľmi jednoduché, všetko nájdeš tu na mojom YouTubeovom kanáli. Držím ti palce. Dámy a páni, opäť tu máme ďalšieho veľmi dôležitého partnera. Tentokrát to bude, že v ženskom podaní, ak ste si všimli. A je to Janka z Edin Agency. Dobre som to vyslovil? Áno, super. Začneme hneď prvou otázkou. A tá znie, že dajú sa kvety zohnať celoročne akékoľvek, alebo býva to možno na trhu problém? Trepnem rúže v januári? Rúže sú zrovna celoročné, ale my sa snažíme teda pracovať s lokálnymi kvetmi, čo najviac od lokálnych dodávateľov, aby tie kvety boli čo najčerstvejšie, naozaj 2 dní predtým odrezané, aby to nebolo, že k nám týždeň putovali, a aby tá neviesta ich mala samozrejme svieže, čerstvé. Možno troška viac hĺbšie pozrieme na tú výzdobu. Nie vždy to je len o tom interiéri, ale veľakrát je možno nejaký obrad, možno niečo vonku vyzdobiť, možno nejaký strom a tak ďalej. Čiže aj na toto sa vedia ľudia na vás spoľahnúť, že viete zabezpečiť aj takúto výzdobu, čo sa týka možno nejakého exteriéru? Okrem teda, my tú výzdobu realizujeme vždy celú komplexne, od interiéru, exteriéru. To znamená, že nie sú to len stoly, ktoré sú teda v tej sále, sú to rôzne kútiky, ktoré sa tam nachádzajú, či sú to detský, pánsky, nejaký, neviem, tetovací sme teraz napríklad mali. Čiže snažíme sa dostať z toho priestoru, v ktorom sa tá svadba nachádza maximum, aby sme ho teda naozaj vyťažili a aby tí klienti, alebo teda ich hostia, naozaj ten priestor využili naplno. Aby sme tam využili všetko, čo ten priestor ponúka a všetko, čo sa tam spraviť dá, aby sme realizovali. Jasné, ako nedávno pingpongový stôl a všetky veci okolo toho. Áno, keď sme mali takúto tak na festivalovú
na tému festivalu, tak sme teda tiež realizovali sme tu rôzne hry vonku, či pre dospelých, či pre deti, že tu mali popcorn, cukrovú vatu, že sa používal vonkajší bar, že sa vonku grilovalo. Keď nám to ten priestor ponúka, využíme to. Jasne. Samozrejme, vždy treba rátať aj s suchými verziami pre zlé počasie. Preto sme tu napríklad teda mali ice tam, pretože to počasie nemalo byť úplne priaznivé, tak ale aby sme boli nachystaní na naozaj všetko. Jasné. Na záver veľmi jednoduchá, možno aj náročná otázka, neviem ako to pomenovať, ale keby si máš vybrať, že budeš vyzdobovať svadbu čisto vo fialovej farbe alebo čisto v čiernej farbe, do ktorej farby sa pustíš radšej? Do čiernej. OK, dámy a páni. Toto bola Janka, pretože my vieme, že fialovú nemá rada. Takže toto bola Janka z Edin Agency, taktiež sa môžete na ňu tešiť, vaša svadba bude dokonale vyzdobená a to je asi na záver všetko tohto rozhovoru. Ďakujem, Janka, teším sa na túto spoluprácu. A vy sa tiež. A my sa tiež veľmi tešíme. Dámy a páni, v neposlednom rade tu máme ďalšieho veľmi podstatného člena tohto úžasného tímu zo svadby takmer zadarmo a je to kameraman Martin. Ahoj Martin. Ahoj, čau. A ja na teba hneď vystrelím nejaké tie základné otázky. No a tá prvá otázka znie, točí sa v dnešnej dobe ešte dvojhodinové svadobné video? Alebo trojhodinové. Kľudne si povedz, že jak, ale že jak to reálne teraz vyzerá s tými mladomanželmi? Tak dneska to vyzerá už asi tak, že väčšinou tí mladí už takéto dlhé videá nechcú. Takže ten finálny produkt alebo to finálne video zväčša býva niekde okolo tých 40-50 minút. Hej, čiže nejaký krátky klip a k tomu také nejaké to dlhšie videjko. Takže už som sa dlho s tým nestretol, že by niekto chcel nejaké 2 alebo 3 hodiny. Takže takto to dneska asi je. Dobre, hneď vlastne na toto nadviažem ďalšou otázkou, druhou v poradí a tá znie, že koľko reálne taký kameraman strávi pri tom strihaní toho videa až po to samozrejme to finálne, ktoré odozdávaš mladomanželom. Čiže dajme nejakú približnú predstavu aj mladomanželom, ktorí to vlastne pozerajú prvýkrát. Postprodukcia. Presne tak. Čiže odmyslíme si tých 16 hodín zabitých na svadbe asi. OK. Tak ja si myslím, že takých 20-25 hodín určite takého čistého času, pokiaľ sa tomu človek venuje, že to musí nafarbiť, musí to nejako ozvučiť a teda dá si na tom záležať, tak určite takých 20 hodín. Máš aj nejaké približné limity, že dokedy odozdáš to video? Ja neviem, mesiac, 3 mesiace, alebo ako to prezentuješ mladomanželom, že kedy sa asi približne dočkajú toho tvojho videa? Tak v sezóne, keď je toho trošku viac, tak tam je to asi do 3 mesiacov. Čiže tých 90 dní, samozrejme tie svadby, ktoré bývajú skôr na jar, dajú sa spraviť do 2 do 3 týždňov, ale už keď sa bavíme o nejakom júli, auguste, septembri, čo sú tie najhoršie mesiace, tak tam to už teda 3 mesiace. Jasné. Dobre, a môžeme to uzavrieť tou treťou otázkou a tá znie úplne jednoducho, že dokedy je ten kameraman, respektíve odkedy je ten kameraman na tej svadbe a kedy je ten jeho možno tá rozlúška, že kedy končí na tej svadbe. Tak tiež je to nejaká otázka, alebo teda nejaká dohoda, ale tak zväčša je to u mňa od tej 10. asi do tej polnoci, maximálne do tej 1 hodiny, kým teda stihneme možno spraviť nejaké to čepčenie, kým sa mladomanželia stihnú prezrieť a tým pádom to máme. Jasné. Ja len doplním, že je to možno taká takmer zhoda asi aj s fotografom, že málo kedy niekto z vás zostáva dlhšie, väčšinou je to po tej polnoci, respektíve po tom čepčení, čiže dá sa povedať od tej 10. rána do nejakej polnoci, čo není málo hodín. No nie. Málo hodín. A to človek nevidí, to je tá sranda. Čiže si to ešte nejako podstáť. Jasné. Otočiť a celé to nejak sfinalizovať si v hlave. Takže dámy a páni, toto bol opäť ďalší veľmi podstatný člen tohto úžasného tímu. Veľmi sa teším na túto spoluprácu, ďakujem, že si to takto prijal. Martin, dáme to úplne na pána. Ďakujem. Kamoši, ako ste si mohli všimnúť, pribudli nám ďalšie 3 štvorčeky, čo znamená, že s partnermi ešte nekončíme. Takže vás veľmi veľa prekvapení ešte čaká. Priatelia, tak ja vás takto veľmi pekne poprosím, nezabudnite dať odber a podporiť našich partnerov tejto úžasnej súťaže na ich sociálnych sieťach, či už je to Instagram, TikTok, proste kde sa nachádzajú. Bežte to skontrolovať, pretože môže vám to veľmi dobre poslúžiť možno aj do budúcna. A samozrejme nezabudnite dať odber aj na tento kanál, pretože tých informácií bude pribúdať, aby vám to ušlo. Je to taktiež veľmi podstatné. Kamoši, a pre tých samozrejme, ktorí toto video objavili prvýkrát,
tak na mojom profile prebieha súťaž o svadbu takmer zadarmo, čo je veľmi podstatné. Takže video nájdete tu na mojom profile. Pravidlá sú veľmi jednoduché, no nezabudnite na to. Prajem vám pekný deň, samozrejme držím vám palce a ako som spomínal, nezabudnite podporiť našich dodávateľov tým krásnym odberom, lajkom a followom. To je odo mňa asi na dnes všetko, dámy a páni, a teším sa na túto úžasnú spoluprácu.